Ambulantný sektor síce dostane toho roku viac peňazí z rozpočtu, no stále to, ako bijú na poplach lekári, nestačí. Nezohľadňuje to ani infláciu, ani to, že potrebujú ambulancie modernizovať. Viacerí odborníci upozorňujú, že bez toho, aby si ľudia za zdravotnú starostlivosť priplácali, to nevyriešime. Je to naozaj tak? Iná cesta nie je. Ako zabezpečiť ambulantnú zdravotnú starostlivosť tak, aby bola dostupná a aby ju lekári vôbec chceli robiť? Ono nie je dobré operovať absolútnymi číslami. Hoď to číslo samozrejme je vyššie ako v minulom roku, ono aj musí byť vyššie, pretože musí zohľadňovať nárast nákladov pre ambulantný sektor. Jednak je to miera inflácie a jednak je to nárast ďalších prevádzkových nákladov, ako je cena práce, cena materiálov a teda ostatného materiálno-technického vybavenia ambulancie. Čiže tento rok znovu to navýšenie, keď sa pretavilo vlastne do platieb, ktoré nám dokážu poskytnúť zdravotné poisťovne, tak sa nakoniec pohybuje niekde do výšky 5%, navýšenia 5% oproti minulému roku, čo samozrejme nedokáže pokryť ten reálny nárast nákladov, ktoré ambulantný sektor v porovnaní s minulým rokom má. A o koľko peniazí by ste teda potrebovali viac, respektíve na čo ten súčasný balík stačí? Máme sa obávať ako pacienti? No, ono je veľmi ťažké naozaj povedať nejakú sumu, ktorá by bola postačujúca. Avšak každoročne sa v podstate nielen poskytovatelia alebo zástupcovia poskytovateľov, ale aj zdravotné poisťovne zhodujú na tom, že v tom rozpočte väčšinou chýba niekoľko 100 miliónov eur oproti tomu, čo by ten ambulantný sektor reálne potreboval. Samozrejme, že priestor na obavy je, a dlhodobo, pretože tým, že ten ambulantný sektor dlhodobo nie je dofinancovaný, tak nevidíme jeho rozvoj, ale skôr jeho pomalý zánik. Pacienti to veľmi dobre poznajú, nevedia sa dostať na špecializované vyšetrenia, chýbajú nám aj všeobecní lekári. Čiže určite sa je čoho obávať, keď budeme pokračovať v tomto trende. Poskytujeme aj právne poradenstvo bezplatné a my si sledujeme aj tie dáta, aj tie čísla a naozaj tá situácia sa nezlepšuje ani v porovnaní s covidom. Je problém sa dostať k špecialistovi a niekedy to bolo výsadou v tých menších mestách, že tam bol problém si zohnať lekárov, ale už to neplatí. Už je to aj v Bratislave a vo väčších mestách. A v čom je problém? My si to uvedomujeme. My vnímame veľmi citlivo to, že nemocnice sa dofinancovali sumou 20% a ambulancie 10%, špecialisti 6%, všeobecní lekári. A to určite nepostačuje. My chápeme lekárov, že potrebujú mať adekvátne zaplatený za ten výkon, ale nie je možné a nemôžeme pripustiť, aby nedostatok finančných zdrojov na tú starostlivosť, ktorá nijak nebola okrieštená, nárok pacienta má byť stanovený, aby sme to financovali z vlastného vrecka. Pretože ľudia oprávnene očakávajú, že ak nám navýšili napríklad o 1% ekonomickým aktívnym odvody, takže budeme mať aj lepšiu dostupnosť, lepšiu starostlivosť a nič sa nemení. Nemení sa ani pre poskytovateľov, pretože cenu bodu nemajú navýšenú. To sú len sľuby, že možno v druhom polroku niektoré špecializované ambulancie. Takže my upozorňujeme a dvíhame varovný prst. Je to začarovaný kolos, ale 70% z celkového objemu zdravotnej starostlivosti poskytujú ambulancie. A to, čo sa udialo, sa nemalo stať. Áno, je tu možnosť a sú tu iné formy. Môžeme špekulovať pripoistenie, môžeme špekulovať, či by to boli poplatky alebo niečo podobné. Ale obávam sa, že pri tejto vládnej garnitúre žiadne poplatky nebudú. Tak jediná možnosť je 1% dofinancovať odvody za poistencov štátu, pretože keď sa pozrieme na to, že živnostníci, samoplatcovia si platia po navýšení už tento rok 91 eur a odvody za poistenca štátu sú vo výške 60 eur. A to sú mamičky na materskej, dôchodcovia, invalidní dôchodcovia, detičky a už je nás väčšina poistencov štátu. Chýbajú už naozaj všetci špecialisti, či sú to pneumológovia, či sú to imunológovia, či sú to
kardiológovia. Je to naozaj veľký problém. My sme robili si prieskum, ale to ešte bolo pred pandémiou. A už v tom čase len 1/3 respondentov sa vedela dostať do 6 týždňov k lekárovi. A teraz sa to percento ešte navýšilo. Momentálne sú uzatvorené zmluvy so všetkými 3 zdravotnými poisťovňami. My sme na krátku dobu akceptovali vlastne to nedostatočné dofinancovanie za tento rok s tým, že teda rátame s prísľubom pani ministerky zdravotníctva, že bude ďalej rokovať s ministerstvom financií o tom, že sa teda ešte nájdu nejaké zdroje v dofinancovaní v jeseni tohto roku. Preto sme podpísali zmluvy so všetkými 3 zdravotnými poisťovňami len do v podstate konca júla tohto roku, čiže na niekoľko mesiacov s tým, že ešte sme si tam nechali dvojmesačné tzv. Dohodovacie konanie, kedy ešte stále môžeme rokovať. Avšak v podstate v tomto momente dochádza k pravdepodobnému alebo k možnému zániku zmluvných dodatkov so zdravotnými poisťovňami k 30.9.2024. Čiže predpokladám, že v priebehu mesiaca august-september znovu otvoríme rokovania, uvidíme, ako sa vyvinú teda tie verejné financie a čo nám zdravotné poisťovne cez ne budú môcť ponúknuť. Čiže teoreticky to môže vyzerať aj tak, že od septembra budú niektorí pacienti mať poisťovňu, ktorá nebude mať s niektorými špecialistami uzavretú zmluvu? Áno, môže sa to stať. Pacienti to vnímajú veľmi citlivo, pretože majú obavy a už sú znechutení. To si povedzme otvorene. A žiaľ, to znechutenie sa obracia najčastejšie na poskytovateľov, na ambulantných lekárov, ktorí sú prví na rane. My sa snažíme vysvetľovať, že naozaj je to problém peňazí, je to problém zle nastaveného systému dlhoročného, že dnes, aby odišiel lekár pracovať z nemocnice do ambulancie, no určite nie, pretože v nemocniciach majú vyššie mzdy, majú menej problémov, nemusia sa starať o chod, istotu. Takže toto je vlastne neistota. Je to lavírovanie a tanec na tenkom ľade. A plus hovorím, že dlhodobo sa o tom rozprávať. Tieto čiastkové dielčie kroky, rezidenčný program bude tak. Ľudí to nezaujíma. Nás zaujíma to, že aký bude efekt. A ľudia zachytili jedno. Boli navýšené mzdy lekárom. A nič lepšie necítime. Dokedy ešte budeme my dofinancovávať, doplácať. A tie poplatky na ambulanciách, ktoré sú, ja hovorím tomu poplatkové Eldorado. Možno to niekto aj zneužíva, druhý to naozaj potrebuje na svoj chod, lebo povedzme si otvorene, že ambulancie internistov, urologov, tam vychádza po odpočítaní všetkých nákladov, a to malo pán Zachar, Ineko to mal, tam vychádza jeho mzda po 3 000 eur. Takže on, keď chce prežiť hrubá mzda. A keď chce prežiť, tak jednoducho si tie poplatky stanoví. Potom je dosť možné, že sa dajú zneužiť. No a situácia je taká, že aj nám avizujú pacienti. Máme pacientov invalidných dôchodcov a tam je viac ochorení od celiakie, onkologického ochorenia. A už mi avizovali, že jednoducho prestanú chodiť na tie ambulancie. On 20 eur nemá. Posielajú mi aj kompletné stanoviska vyšších územných celkov. Je to tak, že vyššie územné celky neschváľujú ceny, ktoré sú nad limit. Oni to vezmú na vedomie, odkazujú pacientov na poisťovne a podobne. Takže my sme v začarovanom kruhu a naozaj ten pacient sa cíti ako rukojemník. A potom sa čudujeme, že sa deje to, že máme preťažené ambulantné pohotovostné služby, urgenty. Už dnes pacienti a podnikatelia idú na to tak, že ak ja mám si zháňať špecialistu, pôjdem na urgent a keď ma to bolí, tak oni mi ešte aj ultrazvuk urobia, CTčko a som vyšetrený. Pani Orosová? A ja by som ešte doplnila k tým poplatkom. My sme, myslím si, že v tomto na jednej lodi ambulantní poskytovatelia alebo minimálne zväz ambulantných poskytovateľov a pacientské organizácie alebo pacienti. My v podstate máme všetci tú snahu o to, aby v tom verejnom zdravotníctve bol dostatok financií na to, aby bolo stále dostupné pre všetkých. A my tu nemusíme hovoriť len o doplatkoch, ktoré ambulancie vlastne sú nútené vyberať na to, aby prežili, ale treba si uvedomiť, že stále viac špecializovaných ambulancií sa rozhoduje rozviazať zmluvy so zdravotnými poisťovňami úplne
rozviazať zmluvy a pracovať len na priamu úhradu. To sú veľmi vysoké sumy, ktoré sú naozaj, si môžu dovoliť len tí bohatší pacienti a tým pádom sa nám znovu zhoršuje dostupnosť zdravotnej starostlivosti pre vlastne väčšinu slovenskej populácie. Čiže toto je niečo, čo v podstate štát nemôže vôbec nejako regulovať, pretože špecializovaná ambulancia nemá povinnosť mať zmluvy so zdravotnou poisťovňou. No a vlastne ako si samospádom dochádza stále častejšie k tejto situácii práve preto, že tie platby od zdravotných poisťovní sú nedostatočné na udržanie chodu ambulancií. Čiže vlastne sa dostávame k tomu, že zdravotná starostlivosť môže byť v krátkom čase dostupná na Slovensku len pre bohatých. Ja sa domnievam, že nie, že v krátkom čase môže byť, ale ono sa to už do veľkej miery deje. Je to tak? Deje sa to? A našou snahou je, aby tomu nebolo tak.